Ana. Veľmi pozitívne, niečo ako v Lani, veľmi som si to užil, hlavne ten hreben, ten bol nádherný. Tých 1800 metrov bolo, to bolo zážitok. Ďakujeme pekne, že ste nám tu predviedli takéto krásne výkony. To, čo som slyšel, veľké parte, že je moc krásna, sa potvrdilo a je to tady nádherné. Ďakujeme.